7. mieste s 21 zápasov, majú 31 bodov a celkové skore 45-31. V 21. kole sme vyhrali na ihrisku Slovanov 0-7. Ako družstva má Šubeva na dnešný zápas? Najprv hostia. Bráne číslo 1 Jan Brezány. Číslo 2 Pavol Butora. Číslo 3 Marek Šenšel. Číslo 4 Marek Raček. Číslo 5 Daniel Kúdelka, kapitán družstva. Číslo 6 Dušan Jesenský. Číslo 8 František Okál. Číslo 9 Daniel Rohoň. Číslo 19 Tomáš Jurkov. Číslo 11 Ľuboš Ertl a číslo 7 Jakub Kionka. Na striedanie sú pripravení s číslom 21 Stanislav Keller a s číslom 13 Filip Ovnevák. Ako nastúpia domáci hráči. Bráni číslo 1 Branislav Plešo, číslo 3 Lukáš Lončík, číslo 16 Andrej Barník, číslo 2 Stanislav Záborský, číslo 12 Peter Veterník, číslo 7 Michal Vladár, číslo 37 Patrik Mariňák, číslo 21 Andrej Ličko, kapitán družstva, číslo 9 Miroslav Ličko, číslo 15 Jakub Veterník a číslo 10 Lukáš Hrončo. Na striedanie sú pripravení číslom 14 Vladislav Jamrička a číslom 13 Damian Galis. Ako hlavný bude rozhodovať toto stretnutie pán Hanko Roman. Ešte malý výsledkový servis do sobotných zápasov. Dynamo Príbovce, Družstevník Bradica 0-2, Belá B Nespali, Trebočtovo 0-4 a Družstevník Dubové, Žiara Horná 1-4. Určite viete, že MSK Formát Martin zvíťazil na svojom ihrisku proti Litovským Hrádkom 2-1. Naši fotbalisti najbližšie stretnutie odohrajú v sobotu 28.5. o 17. hodine na ihrisku Žiary Horná Štubňa. Na toto stretnutie vás všetkých srdečne pozývame. Thank you.
Počkaj. Thank you.
Co robíte?
do roboty dajte. Pána Boha. Možovce! Treba to ísť, furt pobe! Jo, zbytočne stratená lopta.
No, aj to je taký, no. Kde dáš pomôže svet? Neprihrá. I toho Boha. Máš prihrať! Come on!
Čo robíš? Dobre, veď nech ide do piče. Nech sa nebojí. Dobre, Parko! Čo sme 20? A ty kokot píska riadne, bohači jeden! Machruj! Dobre, dobre, dobre! Tridsiata druhá minúta, napomínaný hráč hostí Keje Idob. Výpoveď číslo 6, Dušan Jesenský. Daj odnohy, Paťko, daj odnohy. Mocta nech ide. Dobre, na cíli. Peťo. Dá.
kokot! To už si jednutý! Tak ale kokot, keď mu ho ukážu, tam ho zapískať, nie do píče. Žime, žime, žime! Rajme, rajme! Kurva. Počúvaj ma, už sa kľudni, ozaj. Počúvaj ma. Ozaj, už dej sa kľudni, to sa už dá počúvať. Lebo ťa zostrelím jak čínske hračky. Počúvaj ma. Ozaj, ticho. A čo sa ty staráš do piče? Lebo ti to hovorím, buď ticho. No tak, slušne, stará mama tvoja, buď ticho. Buď ticho. Nech sa páči, buď ticho ti ravím. Buď ticho. Buď ticho ti ravím. Už piču ti hovorím pekne, kým nevyletím a ti tú kameru nenapkám do papule. Povolí buď ticho a basta. Ticho, vysel sa na ňu. Aby som ti tú kameru nenapkal do papu. Nech sa páči. Počúvaj, počúvaj. Čo skáču? Chod tam nazad. Ty žebrak vyjebaný. Chod tam nazad, ti vravím. Ty sa nebojíš. No ja sa nebojím. Chod tam nazad. Smrad pojebaný. Pôjdeš vonku a bude pokoj. Ty koho chceš vdať von, ty kokot? Skurvený zaprdený. Späť som mu nadával. Späť som mu nadával. A ty čo chceš? Späť som mu nadával. Zdravý. Počúvaj ma, ty kokot starý, ty si foď. Vieš čo? Vieš koho foď? Vieš koho foď? Neurážaj. Vieš koho foď? Svoje deti, ty buzerám vyjebaný, komunistický zaprdený. Tam si sa nevoj. Na pav! Počkej, ja dneska som za oba. Tam si ešte bak, skurvený si foď tam. Vieš koho foď? Žebra, vyjebaný. Kde ty kokot, hej, ešte bácky skurvený. Do zemem piču, je sa to zastereš, piču. No škoda je to. Tak divne hráme v autoch, ten Maruňák. Myslím, že to mohol byť taký gol. Ale mordu. Machruje. No. Ale nie by prihral. No, a potom sa ešte no, stažuje. A mohol si zastať. Ale no mohol, veď on mal čas, veď on mohol byť až do brány. A potom mu ho dať do tejto strany. Ale to je hráč taký ozaj ako... To sme točili. Keby náhodou niečo, tak máme ho na kamere. Ja sa nie chcem hádať. Ale akože nemôže urážať, nie, nemôže urážať. Veď som pekne bol, hovorím, buď ticho a neviem, čo ono takto rozpráva. Nie, veď pekne mu povieš. Спасибо.
Vážení športoví priatelia, ústrojateľia, dnes celého zápasu a srdečne pozdravujem malé občerstvenie, kde pre vás pripravili bývalý rozhodca kvalitný kotlíkový guláš. Naši hrajú, ale proste naši hrajú zle. Čiže oni nehrajú nič a naši vôbec. Aj z DPH. Kvalitnú kotlíkový guláš. Áno, áno. Pozri sa, ten. Ale chytil by sa, tu jednu to išla dneska, tak ty chytil. Také stresy robí. Ale dívaj sa, Boha. No? Ešte ďalej, že by bolo tak jemné. Alebo bližšie a nižšie. A čo si myslel, že ja nie zvíde? Môže si pozrieť, hej? No čo si myslel pivo? No to rekli... Nervové, nervové. A to nebolo tvoje náhodné? Euro 50. To nebolo tvoje náhodné? Čo? Nebolo tvoje? Nie, nie, nie. Ja som ho nie to. Stano, stál si, kurva. Zase ruka, kde bola ruka? Teraz nebola vôbec ruka. Chodí a potom v risku ako panenky. No zle, zle to úplne. Nemá to nejaký, ja neviem, to, hej, že... A mohol mu, neviem, dobre ešte, hej, ale mohol mu predtým, hej, oni môžu rozbiehať, kde sú tam starí chlapi. Nie, to si on... To nebol faul. Nebolo, veď nebolo, ja sa si nebolo. Faul je iné. Teraz už, hej, áno. To si vypýtal, ale toto nebolo. A spolíha to na to, že ti bude pískať faul. Takto, majú hrať, prihrávať, majú rozbehať. Ani keby oni sa uchlacholi, že sa na... No. Nie, to je oný vladár, išiel. Doktor Vlády. Boha, to nie je to možné, povedzte. Až 32, to nie je sranda. A jeho, čo je hovoril? Oni vám počkali, nie, nie, bude počkali, nie, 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 zvoril, krát. Je to tu, keď sa tak vaši zvoril, tak je... A ty čo, ty nič? Nie, nie, ešte až, piatý vidím na to. Na hygienu. Čo ti ide do hlavu, nohy? Nie. Pečeň? Áno. Niečo tam. Lebo ja keď som vtedy, keď to tak bolo, ne? Tak toto mi robí. Či mám na prívod vzduchu, či mi robí. Ale veď to, no? mi všetko. No, všetko. Nespravili soná znovu, nespravili srdce, toto, cievy, priechodnosť, ciev, všetko. Áno, áno. To, že nevedia čo, no. Nie, ja to mám všetko v poriadku. Hej. Tak ho zajedne asi uťahaný. No, som uťahaný. A nepil som, to bol vlastný bar. To si bol hore. No? Jasné, no. Dobrý sa. Prevedom, predbehni! Vladar sa prechádzal a nevidel vôbec lopci. Ale veď, pohodný, keby šiel takto predbehne. Veď ho mohol predbehnúť. Ten sa tlačí a za ním. Ja viem, že ťažké dopadne, keď sa hrá, ale keď sa to dá s ním hrať. Ozaj, počúvaj, čím to je, aké hnojivo používajú? Ale vedia, viem, ale aké... Neviem. Lebo pozri, aká krásna zelená tráva. Áno, na tom lebo tam, kde bolo, tak bolo moc, tak mali viacej dať, ale to zle rozsypalo. Ono to bolo taký stroj a miesto toho, aby to rozmetalo, tak mu to len tak asi podsýpalo. Lebo to bolo zelené pekne. No veď som videl, ja som trochu sa dielal. Boha, čo je to? Pokosené a reku, no, to... Zelenivá, no? Pozri sa, no. No ďalej, tam nerob kľúčky takéto.
No, veď ti nechcel. Presne tak, keď furt robíš to isté. To je tvoja chyba. Furt robíš to isté a čo, no. Je ísť prostý. Keď vie ako hra, keď vie aký má kľúčky, tak nepozdá. Presne tak, no. Sprostá hlava, tak potom trpí celé telo. A vo fotbale aj mužstvo. Hej, no mužstvo. A čo hovoríme, tak všetko počujeme. A však je to pravda. Poučas. No chlapci moji zlatí, ale tak to sa nehrá. Taký mužstvo. To sa chodí, čiari, rozbeháva sa, ja neviem. Že sme mali aj dresy požičané, keď prišli takí ako my. Máte ako domáci, už teraz nie je ako kedy si, že domáci sa predstavkou, ale domáci má právo si. Oni si majú proste zavolať, alebo do nej svoju dresu. Dobre hovoríš, treba dať ešte vyhlásiť, že je. Ale ozaj, to je také... Dobre, Kvido, už sa s tým nedohaduj, hej. Hej, už sa s tým nedohaduj. Ja viem, že už bolo dohodnuté pred zápasom. Vydrž piču a pískaj. No, určite lepšie ako ty, ty kokon. Sudí! Dobrá. Dobre, to je ono. Dobrá. Dávaj takto, ideme. Dávaj, hej. No, to takto Obsajd! Nebo. Aj vyzeral.
čistá. Poďme, poďme. Čakáme, prihrávajte sa. Poriadne. Dobré ráno, Vošovce! Zobuďte sa už! Zobuďte sa! Nech, ne, a nech je, čak pravda to je. Ale tento nehreším. Kdo? Tak pojď. Hýbaj. Šéf. Hýbaj. Kamerovat, já budem utrátit. No. No. Tak ale hýbaj točit, já budem oný. No. Nemá kdo? Povedz všetkým, na čo sa. No, ten čapuje. Ale ak zavoláš, tak príde daj. Že vás to baví? Že vás to baví, chalani, ozaj? Offside! 3 metre, alebo 4. Dobre, dobre. A čo do... Daniel Rohor.
20 gólov hostí, hráč číslo 9 Daniel Rohoň. Čo robíte, Krista? Thank you.
Danko. Konečne. To môže aj tady, ne? Hej, hoci kde môže opustiť. Hej, teraz, hoci kde. Pravidla je najkračšou trasou. Áno. Áno, lebo keď by vyhrávali, tak... Ja si to pomáčky dosmedu. Hoci kde môže. Chvapka máme niče. Takže už vyvíkajú všetko. Stretnutia, stredanie družstva domácich oškodrienok Mesovce. Hráč číslo 15 Jakuba Veterníka nahradil hráč číslo 14 Ladislav Jamriška. Zrazu tam niekto beha normálne. Pozor! Poď, pupiak, potiež troška, pomôž mu. Dobrá, Sando. Nieš hodí aut! Hýbaj už to Boha. Ešte! Spracovanie. Aha. Nevšimol som si tady, za to chýba ma ťa kocka. Penálta nebude, penálta nebude. A čo sa tam stalo? Nebude penál. A si normálny? Ten ok... Je to tu je to. Takže neviem, čo bude. Je to tam. No, čo? To niekde posielači to tu dostalo. Keď to nahrá, tak to tam na YouTube. Je to ja to nejde na nejaký... server. Nie. Keď si pýtajú z okresu, tak sa to musí poslať. Každý zápas sa musí nahrávať. Musí sa nahrávať. Peťo,
kámo! Peťo, kľud! Ahoj. To čo je za huja? A koniec zápas. Oni odišli. Oni sa to normálne pobijú. Kuba! Náznaky. Čo sa tam dialo, bo asi si nevidel nič. A sú spokojní, 1-1. No jasné. Čo bola porozbieť, čo si chodí, tyky. No ale ja by dal, neboj sa. To ja ti zase.